Čaute ľudia, ja sa volám Tiger Airsoft Slovakia. Dnešné videjko a balík od Airsoft Pro. Už vlastne môžete vidieť, čo to je. To. Brutalita. Dobre, máme vlastne manuál, ako to všetko používa, ale ja už to viem dávno. OK, potom máme dva balíky takýchto guličiek. Je to vlastne, sú to 0,23 tisíc. To je také zatiaľ. A toto môžete vidieť, vyzerá. Zatiaľ dva balíky. A tu máme tu samostatnú zbraň. Máme tu takéto BBčka. Jak vidím, tieto do toho ani nedám, lebo to vyzerá jak hovno, jak to je nič. Potom tu máme vlastne asi úťahovatko, mierič alebo také niečo. Potom tu máme takúto nabíjačku. Potom lipová batéria, ale to isté, pôjdem kúpiť novú batérku a novú nabíjačku, takže sa toto možno vyzerá. Potom tento šmejďácky popruh, ja mám popruh, musím nájsť ešte, ale popruh mám dobrý a na toto by som sa aj bál dať drahú zbraň, takže toto môžem dať akurát na kľúče, ale to som sa tiež bál, že stratím kľúče, takže takto. Je tu zásobník. Zásobník máme, ale taký plastový. Tak, keď tak aj kúpim aj zásobníky nejaké. Je to točák. Hej, takže takto. A ideme si ukrát túto zbraň. OK. Máme tu aj paličku, keď sa niečo zasekne, alebo keď tak vyčistí hlavej. A takto to vyzerá. Hej. Takto to vyzerá. Ale brutálne, takto som ho chcel. Hej. Mal som aj AKčko, mal som aj Delta Armory a PPčku, ale dobrá je ináč. Okay. Aha. Dobre, čiže vieš aj takto. Musíš obidve. Hej. Ale určite toto dám preč a kúpim nové. Kolimátor, takže to je dobré. Týko, to je cool. Máme vlastne to tak. Toto som chcel takto zbraň, že si viem skopiť aj pažbu, že viem toto naťahovať cez baterku, tak to som veľmi rád. Viete si, tu je hobab, si viete hobab nastaviť. Opa, dobre. Chcem mať baterku. OK. Ľudia, ja teraz grillujem, takže vidíme sa u ďalšej recenzii, takže ešte bude pokračovať, tak sa majte na čo tešiť. Čaute.